Čaute ľudia. V dnešnom videu ideme hrať Fortnite. A tuto si zapínam Fortnite. Potom tu mám fotku, jak Vincius dal vo futbale, jak sa to volá, gól s nožnicami vysokými. A to takú, jak vedel vyskočiť, nevieme. Nikto nevie to. No nič. Tak ideme začať. Presto start. A asi už dajme tých 50 odberateľov a dajme like na toto video. Toto nebude short, to bude dlhé, ty kokos. A mňa už sa to načítal, tieto panely, čo bude ten event na Snoop Doggovom jesť. To je novinka, čo som pridal. O jeden deň, počka. 18, 19. O jeden deň, 3 minút. Však ja to dnes, more, ja neviem rátať. Poradíte mi. Tu je remix do finále, 1 deň, 2 hodiny, 3 minút. 2 hodiny bude o 19, neviem koľko. Takže ubudne deň. Toto mi nemá. A deň, 2 minúty. No, ja neviem. Keď mi neporadíte, nájdem s vami event. Toto je niekto z mojich kamošov. Neviem to akceptovať. Has to money friend. Čo ideme? Battle Royale? Pôjdem a dávame gridičko. Bruno Restay. Sorry, že nebudete vidieť. Ma double z video. Dobre, odchádzam, môžete vidieť. Stay long, Mr. Nazi. Ale to... Aj si to. More mňa už to sere. Takto budete vidieť. Aj s týmito more. Je výkon. Do pytle. Sorry, že nadávam, ale už mám nerv. Ale Ježiš Maria. To Magorka je. No konečne vidíte. Mali by ste, alebo toto je hovadina. A tak skoro dostali, hodím tie snipu náboje, bráško. Tu je Juice World časť a on sa spavne, keď vyskočíme. Za odber padám sem a na budúce video, keď dáte na to video 50 odberateľov, padám tu. A keď na Vianoce nebudú a za like sem. A keď na Vianoce a za nič sem. A keď na Vianoce nebudú 50 odberateľov, no tak to, Braško, ja vám nedám friend. Ani odber.
Takže môžete zabudnúť, keď tak. Keď mi poradíte, idete so mnou na event, keď chcete. A keď nie, tak nejdem s vami. Lebo ja nebudem. Ja sa v tým času nikdy nevyznám, čo vo Fortnite, to je blbý čas. Furt o 2:00 ráno, nemôžem sa vyspať v sobotu, že? Keby to je v piatok, mi to vôbec nevadí. To je Juice WRLD, predstavujem ho. A ja mám jeho skin animovaný. A ten bol zadarmo 14. O 9:00 rána sa mi zdá. Si uložím inventár. Tam si mini shield. Kde sú týpci? A tam je jeden, že? Áno, dobre. Ježiš. Dostal damage. O, že by. A auto versus jeden týpek, čo je volať. Dobre, kill konečne. 250 XP. Nejaký Anonymous má vypnutý nick, lebo je posraný. Prepáčte za toto. Ale do prdela. Teraz som to musel. Však ale Ježišmária. Dobre. Paul Tour. Neviem, čo to je za meno. Tu je Uncommon Pampa. Ja si dám miničko zase. Posledný mini shield. A prebijem si asi. Zas mi to seklo, ty. Ja neznášam. Mám dobrú Wi-Fi a oni osierávajú. Sorry za to, už nebudem nadávať to video. To vykopem stenu. Môžeme vidieť, aj túto musím krabicu. Otvorím tu a mám tu AKčko rare, to je slabé. Mám tu double bomb, to je toto. Kamo, tak robí TD a drop it like the hat. Keď ste nevideli, tak som vám to ukázal. OK. Tuto pôjdeme. A iba tu je Juice WRLD. Koľko je? 7 na 23. Ty kokos, dobre. 62 dvaja týpci a za 3 minúty ide presne zóna ísť a kde je. Ja som v bezpečí. Som v dobrej zóne, takže to nič neubližuje. Snoop Dogg, ten je mŕtvý. Spaghetti Grotto žije. Ešte jeden boss tu je, nie. No nič, táto kašlem. The Yacht, tam je ten Miniaudas. A viacej neviem. Inde už není, ale čo je toto? Ja na to kašlem, bro. Furt sme na tom istom. Tu som zomrel včera na minulom kole. Keď som nemal video sa. Tak. Ináč toto je môj slovenský gamerský kanál. Tak. Ideme sem, tu vojdem. Potom makro potrebujem. Dobre. Hneď uvidíte moje
rýchle buildy, tak medium, no. To mám povedať. Keď pri typkoch nechcem to teraz ukázať. Doma raz Snoop Dogg a nech dá odber. Toto sú moje trajardy. Výkrčník, to je dobre pre mňa. Že trpazlík typujem. Prosím. To je môj quest. Yes, áno, je to. Dobre. Za chvíľu 10 000 XP. Preto ich zbieram. Môj cieľ je mať všetky. A kill. Dobre, epic. To je noobska, to nechcem. A medkit potrebujem. To si berem. To si píšu. Boogie down, teda boogie bomb, to nie. Tu Snoop Doggov. Kto má rád tú shotgunu, nech dá like. Ja nie, akože viem, že to je epická. Ale to nejde o to, ale jaká je silná o to. Táto je silnejšia oveľa. To je najlepšie. Nie, Pampa je najlepšia. Toto je druhá. No veď to je Pump. Už tu svietia svetla. Tam je ukryt. Tu je lama nová. Lodku. A ideme ju rozbaliť. Prosím, niečo dobré. OK, Big Shield. Za to som rád. A 2. No tak to Ratatouille počkaj. Je Bidler Bobber, poznáte tie dva mini. Hodím toto, dobrý loot mi padol. Toto už nechám do nie sem. 21 týpkov, kam mám ísť? Kde som? A tu. Dobre, myslím. Musím nájsť týpkov, akože ľudí. Toto viete? Keď áno, dajú 50 odberať, no. Teda odber. To je ľahké na plejku. No! Dohrám! Iba 17. Keď dám win, tak dáme 50 odberať. Aj keď prehrajem, by som si prijal. Sa budem snažiť. Dobre, týpek. Ne, buildy. Musím mu dať zasník. Ne! Aj, do prd. Dám lobby.
Pokračujeme v ďalšom videu. Dajme odber, 50 odberateľov, like a čaute.